No, tak bežalo sa dobre. Trať bola, no ako každý rok v podstate. Len pamätám si, naposledy som tu bol pred 2 rokmi a to pršalo strašne, takže to bolo veľmi ťažké. Inak myslím si, že dobre, beh dobrý, bicykel trošku slabší. No asi ten, no pre mňa konkrétne bicykel výjazd, tam jeden úsek bol veľmi ťažký. Aspoň pre mňa, no a nedal sa výjsť na bicykli a pri behu trpli lítka, palili. Trať na tomto horskom duatlone je náročná. Náročná hlavne akože bicykel, technická, čo mne teda akože moc bicykel nevyhovuje, ale práve aj preto si myslím, že tých pretekárov príde sem kvalita, ale menej. A ako z hľadiska môjho dneska to bolo pekné, aj dobre. Aj ten bicykel som zvládla, aj beh. Vždy je to o toho, že ako vlastne človek je pripravený. A tento rok si myslím, že som bola pripravená dobre, takže aj z toho mám radosť a naozaj som absolvovala viacero ročníkov. Je to horšie vtedy, keď nás počasie prekvapí, že prší, tak vtedy aj tá trať je rozmočená, šmíka sa, dosť nebezpečná. Dneska to je ozaj výborné. Na Rajecký maratón sa teším, budem ho absolvovať. Je to 25. ročník, takže už vidieť, že kopu maratóncov sa pripravuje a samozrejme každý sa snaží akože nejak zabehnúť, pripraviť sa tak, aby si svoj dobrý čas urobil nejak. Ako sa vám bežalo? No, bežalo sa mi v začiatku trošku ťažko, aj potom som sa rozbehol a držal som si to svoje. Bol nejaký úsek na tretí ťažší? No, dajme tomu bežecky, je tuto, keď sa ide do cieľa. Dlhá rovinka hore kopcom po tráve, dosť to tam ide ťažko. Ale ináč, dobre. Pre vás je ťažšie bicyklovanie alebo beh? No, špecializujem sa aj na beh, aj na bicyklovanie, tak podľa toho, ako mám natrenované, tak mi to ide. Nerobím rozdiely. Čo vás ešte tento rok čaká? Aké súťaže? No, hlavne ma čaká Rajecký maratón. A to ja dám najdôležitejšie. A ďalšie nejaké súťaže? No, nejaký duatlón, určite aj triatlón by som chcel skúsiť, ale maratón. Ďakujeme, gratulujeme. Sem? No, my jezdíme, protože si myslíme, že ta část Slovenska je pořád ještě než ta naše, tak jezdíme tady rádi už asi roky, jezdíme do Sulova, asi 5. rok, do Povážské a tady do toho pohraničí určitě častěji, než k nám do Jeseníku, teda bych pravdu řekl. No. Takže ta příroda, ti lidi asi. Tady je to takové ještě nedotčené, ta civilizace tady je trošičku jinde než u nás. No. Tam jako, u nás ta komerce je větší asi než tady. No. Takže proto. A samozřejmě vím, že tady je vždycky nesmírně krásná kulisa, což dneska asi poděkování těm opravdu věrným skalním teda a pozbuzování jak na světovém poháru. Teda. Přestože to je taková asi kultovka místní tady jenom, jak rádi jsme přijeli, teda zůstaneme do zítřka určitě někde tady. Takže to asi. No nádhera, ten sjezd teda dolů, ten je úžasný, jako opravdu ten čtvrtý nakopával, ale brutálně teda. Jako fakt, jako moc pěkný, teda moc pěkný, náročný, hezký. Víc asi, samé superlativa jenom, nic víc. Ako sa vám bežalo? No to je ťažké, to je veľmi ťažký pretek. Ako mal som taký rešpekt z toho, snažil som sa to bežať zadržanie, lebo predsa len som atlet a ten bicykel so mnou vie narobiť, keď to rozbehne moc, tak vie narobiť také divy. Tak, ako bežecky som to skôr tak zadržanie šiel. No a potom na tom bicykli, ono mi to vždy dá zabrať ten bicykel. Neviem to až tak na tom bicykli, takže to bolo asi k tomu behu. Ktorý úsek bol najťažší? No pre mňa štandardne ten cyklistický. A konkrétne tá pasáž, ak sa ide hen tam do toho sedielka, tak to všetci tam snaď tlačia. To sa veľmi, možno, že tí úplne zdatní bicyklisti tak to dokážu aj vyjsť na bicykli, ale teda pre mňa je to ako ten najhorší úsek a musím to tlačiť. Vidím, že ste sa nevyhli zraneniam. No, tak to není nejaké zranenie, to z tých krikov, tam tie trnie, tak to sa tak zatrne, človek si to ani v tom preteku neuvedomí. Lebo ako to je také, že nie všetko stihne postrehnúť pri tých zjazdoch. To je také zatrhnutie od nejakého toho.